Vítajte v často kladených otázkach spoločnosti Tesco. Dnes sa pozrieme, ako sa prihlásiť do svojho účtu. Do svojho online účtu sa prihlásite kliknutím na Môj účet v pravom hornom rohu domovskej stránky. Pre prihlásenie budete potrebovať e-mailovú adresu, ktorú ste použili pri registrácii. Doplňte svoju e-mailovú adresu do prvého políčka. Následne zadajte heslo k svojmu účtu. Pokiaľ chcete zostať prihlásený aj po zavretí prehliadača, môžete zvoliť možnosť Neodhlasujte ma. Po zadaní e-mailu a hesla stačí kliknúť na tlačidlo Prihlásiť sa. Stránka vás následne presmeruje do vášho online účtu. Tu nájdete informácie o svojich objednávkach, klapkárd a nastavení účtu aj hesla. Tlačidlo Odhlásiť nájdete v pravom hornom rohu. Po jeho stlačení sa z účtu odhlásite.